Kauza ohľadom ovplyvňovania volieb na Slovensku zo strany Veľkej Británie cez slovenských influencerov naberá na obrátkach. Vyjadril sa snáď úplne každý politik a svoj postoj zaujal aj Ďorď Dimeši. Ten si posvietil hlavne na prácu médií, ktoré idú v týchto dňoch na plné obrátky a tieto dôkazy sa snažia zľahčovať. Dimeši vo svojom videu hovorí: my, konzervatívni politici, dnes už nebojujeme so svojimi oponentmi v politických diskusiách. Čelíme úplne inému a mimoriadne nebezpečnému javu. V poslednom čase nechávajú liberálni politici svoju prácu vykonávať progresívnym médiám a práve proti nim musíme obstať v boji za spravodlivú a dôstojnú budúcnosť pre našich občanov. Keď sa do tohto zápasu zapájajú aj veľvyslanectvá cudzích štátov, vtedy sú naozaj potrební štátnici s neochvejnými hodnotami a rovnou chrbticou. Aj vy ste si všimli tú upotenú snahu progresívnych denníkov vyvrátiť nevyvrátiteľné? Hovorím o zapojení Ministerstva zahraničných vecí Spojeného kráľovstva do kampane pred parlamentnými voľbami v prospech progresívneho Slovenska. Vraj nič také neexistovalo a všetky dôkazy sú len hromadou klamstiev. Veľmi rýchlo prišli s analýzou jedného novinového článku a dospeli k záveru, že tu sa nie je na čo pozerať. Ale nech si nikto nenamýšľa, že pravda ostane navždy skrytá pod haldou redakčných trikov a diplomatických úsmevov. Priatelia, všetci si zaslúžime vedieť, kto ťahá za nitky v zákulisí. Ak dnes budeme mlčať, zajtra sa možno prebudíme v krajine, kde voľby rozhodujú tí, ktorých nikto nikdy nevolil. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom